Dobrý deň, volám sa Dáša Černák-Gejdošová a som autorkou portálu krbirady.sk. Pokiaľ potrebujete vyriešiť problém s prevádzkou vášho komína, tak ste na najlepšej web stránke, akú ste mohli nájsť. Pozorne pozerajte toto video, kde sa dozviete viac. Ak máte niektorý z nasledujúcich problémov, mám pre vás riešenie. Máte komín utopený, je váš komín nízky alebo bývate vo veternom prostredí, máte problém pri prikladaní so zadymovaním? Ak ste čo i len na jednu otázku odpovedali kladne, mám pre vás dobrú správu. Riešením je komínová hlavica Econ. Hlavica je univerzálna. Možno ju použiť na ľubovoľný typ spotrebiča, akékoľvek palivo a komín. Komínová hlavica má množstvo výhod, ktoré si môžete prečítať pod týmto videom. Spomeniem iba dve najdôležitejšie. Zvyšuje ťah komína a usmerňuje prúd vzduchu, tým nedochádza k zrážaniu spalín do komína. Zároveň chráni vrchnú časť vášho komína a zabraňuje vnikaniu dažďovej vody do komína. Hlavica je veľmi kvalitná, je celá nerezová a možno ju dokonca farebne prispôsobiť podľa vašich požiadaviek. Je testovaná v Nemecku a má certifikát pre celú Európsku úniu. Montáž hlavice je taktiež jednoduchá, zvládne ju skutočne každý. Pokiaľ si chcete nechať hlavicu namontovať odborne, neváhajte, kontaktujte ma, rada vám s tým poradím. Samotná hlavica má dvojročnú záruku a výrobca prakticky nemá žiadne reklamácie. Hlavica má garantovanú funkčnosť a kvalitu, ktorou som si natoľko istá, že v prípade, že hlavicu nebudete chcieť z akéhokoľvek dôvodu použiť, garantujem vám vrátenie peňazí, ak ju zašlete späť. Ak sa neviete v tomto momente rozhodnúť, poradím vám, čo urobiť. Zdarma si vpravo od tohto videa stiahnite e-book s kompletnými informáciami. Po jeho prečítaní budete mať úplne jasno, ako vám môže komínová hlavica pomôcť. Objednajte si hlavicu teraz, jednoducho, takže kliknite na tlačítko objednať a v priebehu niekoľko dní vám bude komínová hlavica doručená priamo k vám domov.